A ideme pokračovať po teplotnej prestávke. Chalani, poďme do golu, teraz aktivita je dobrá, pokračujem. 17. minúta už beží, riadneho hracieho času. Pé, to je ono. Poď. Zri, ešte naveď, naveď. Ne. Návrat, návrat, návrat! Proti! Môžeš! Poď, poď! To je ona! Pýtaj, Čumák! To je ona! A zákončenie, zákonč! Poď, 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 poď! Ďalej, ďalej! Není dobrá. Hraj ďalej, Čumák to zachránil, poďme ešte. Teraz strátil, poďme, nevadí. Návrat. Dobre, dobre, máme dobrú aktivitu, príde to. Ale pokračujme v tej aktivite. Není, prešla. Prešla, ja jedno na Maxa. Poď Filip, poď Filip, je tvoj. Dobrá. Ivona Mišo. Už, teraz. Ivona Šumačík. To komu si dával? Kľud, nevadí, poď. Tam nikto nebol. Návrat ale. Si osamotený. Ešte mohol niekto. Si bol osamotený. Výborné. Dobrá, Matúš. Matúško, dobrá práca. Brankárovi, výborné. Výborná, Juro. Dobrá, Juro. Si dáva ďaleku. Poďme, postav sa pred loptu, kde bude. Dobre, a už križadám. Už je lopta postavená. Reaguj, reaguj! Pozri, rýchli. Juj! Uprac to, dobre. Vyhraj ten súboj. Výborne šumí. Juj! Škoda. Hraj, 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 hraj.
Nema komu, nema komu. Už daj, teraz daj. Škoda, jak soral. Ops, ospravim sa, ospravim sa. Tá bola neprijemná, chod sa ospravim. Dobre, dobre, nechcel to, ale faul bol. A už raj. Pritlač ho, nemôže takto preštrikovať. Nie, dáme im gól, nie. Radšej to odpal. Zbytočne sme im dali gól. Poď, nevadí, hraň ďalej, bohužiaľ, poď, hraň ďalej, nevadí. Dostali sme gól v 22. minúte. Poď ešte. Nie, faul. Hraj, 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 zakonč. Nepustia vás. Fantázia, Mišo! Fantastický zákrok. Tak si do nohy. Naspäť. A zákonč! Zákončme to! Začali sme sa. Kým tam mal Davino zákrok? Tu je 0-1, vedľa je 0-0 asi. 23. minúte. Nespracuj mu to, doje. Šumak, hneď! Čo to tam deje? Taká niekde mimo, ne? Ešte. Pýtaj si. Dobre, kľud! Poďme, aktivita je dobrá, poďme do gólu, chalani žltočierni. 25. minúta, 0-1, vedľa 0-0, šanca na gól vedľa. A strieľal Hugo Drábek vedľa. Brankár vyrazil. Škoda ma tu, mám výhodu. Už to dokončíte. Ťažšie. Vrátia tá šiesta minúta beží. Poďte, potom musíme mať tú loptu. Už. Ne, dobrá, musí byť presnejšia. Ešte. Ne. Uchádzajú síly. Nemôžu. Musíme vydržať.
vedla veľké šance. 26. minúta. Vytlač, vytlač iba, vytlač ho pozične. Nefaulom, pozične. Za. Filip je. Už neskoro. Poď až do brany, až do brany! Hej! Dobre, priprav si to, ten priamák! No som zvedavý teraz, jak to popne. Branka robí do ruk. Výborný Matúš. To je ona. Ešte. Výborný Adam. Vacete 8 minuta beží. Poďme žlto černý, ešte idem. Aj, veľa sme dostali gól, takže 0-1. Poďme. Zrýchli. Už neskoro. Pokali šlo. Dobrý návrat, Kajo. Už. Škoda. Ešte. Dobre. Tak to zakončoval. Tak toto má Max zakončovať. Kľúčka vystreliť. Dobre, Kajo, dobrá práca. V rámci tých možností. Máte. Dobrá. Dvoho máš na sebe. Dobre, tak poď. Ty hoď. Filip, ešte raj. Dobre, vydýchaj, Filip. Už, posúvaj. Vystrel! Chce na strel. Návrat. Dvaja na troch, pozor. Už beží posledná minúta riadného hracieho času. Už sa nastala aspoň minútka. 0-1. Poďte, nepozeraj! Poď, Juro! A strieľaj! Ale poďte, už je nadstavený hráci čas, pokúsim sa dať ten gól, poďme! Ešte! A dali sme gól vedľa, výborne, 1-1. A tu nám mohlo byť tiež. Adam, musím hore!
priťukni. Poď, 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 poď ešte, poď naháňaj. Ja. Nedajme si vlastný. Poď hore udaj, hore udaj. Už je koniec. To je ona. Pracuj. Poď, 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 poď. Ježiš. Hej. Dobre, penalta, aspoň tu si vybojoval. Luis Suárez. Luis Suárez sa hodil. Pokutoval území. Pravý moment. Luis Suárez sa hodil v pokutovom území v pravý moment. Aj tak mu to chytil. Konec. Pozdravím sa. Aj. Tam je 1-1. Tam je 0-1. Thank you.